Skratka FOMO, Fear of Missing Out, je skratka, ktorá označuje strach z premeškania príležitosti. Tento fenomén sa samozrejme dotýka aj finančnej sféry. Následkom rýchleho vývoja sociálnych sietí digitalizácie naberá posledných rokov výrazne na sile. V tomto krátkom videu chcem poukázať na to, že FOMO môže mať aj negatívny vplyv na naše financie. Dnes sa môžeme uniesť rôznymi trendami, rýchlymi ziskami alebo tlakom okolia a nerozvážne investovať do vecí, ktoré nám v skutočnosti neprinesú dlhodobý finančný rast. Dobrý príklad je takéhoto FOMO efektu je investícia do kryptomeny Bitcoin v druhom polroku 2021. V tomto období veľa ľudí nakupovalo túto kryptomenu, lebo niekto povedal, že bude na konci roka mať hodnotu 100 000 eur. V tomto čase bola hodnota Bitcoinu na maximálnej úrovni 60 000 eur s potenciálom rastu. Po takmer 2 rokoch je hodnota tejto kryptomeny 50% z hodnoty z roku 2021. Tak toto je príklad FOMO. Preto sa aj my snažíme u našich klientov nevyvolávať tento FOMO efekt, ale im skôr vysvetľujeme riziká a možnosti spojené s takýmto typom investície. Tento princíp sa dá aplikovať aj u iných typov investícií, nielen u kryptomien. Priatelia, nezabúdajte, peniaze sú čas.